Takže českí ľudia, dneska budeme hodnotiť youtuberov na tier list a idem na tú stránku. Takže ľudia, sme tu. No a tu máme proste, prvé možno začneme asi Adam Kajumi, to dám. To som zle dal. Tak, dobre. Aniolita je celkom dobrá, dáme. Celkom dobrý. Dobre, teraz. Bigeho, ten je celkom. Dáme. Ideme na ďalšieho youtubera. Fizi. Hodne špatný. A tak. Takto. Ideme na ďalšieho. Teraz asi Kerryho ani neznám, lebo proste ho ani nekúkam. Dobre, to už viete, kto je, všetci. Neznášam. Pevnosť. Kamo! Ale viete, Mišu, počkajte. No, nula dáme průměr, lebo netočí. Vôbec netočí. Tu mám Fetty Pillow. Ideme žrát. Neznám. A teraz asi Mistera. Celkom dobrý. Dobre, ideme na ďalšieho, ktorý bude Mačka Jackie. Tu máte pozatím tier list, jak som to ohodnotil. Pozatím nikto není na najlepšie. Pozatím, komu. Nikto. Dám, že Trospyho. Toho vôbec nekúkam, tak nedám, tak neviem. Ale kúkal som ho, bol dobrý, takže ho dám na podprúmier. Jirka Král. Špatný, lebo ja proste ho nekúkam. John Marianek. Prúmier. Sa vrátil do Česka. Ten je tiež dobrý výtek. Kde je? Dám. Celkem dobrý. Ideme hodnotiť toho tu Delfína, poznám, on je celkom dobrý. Dám. Hodne špatný, lebo nevydáva vôbec videá. Dukok. Syria Kari vraj, že umrel, či čo taký Syria Kari. Ja neviem, koho už to skoro nikto není známych páni. Umi, ten ani YouTube kanál nemá, ale to tam asi celkem dobrý. A najlepší bude, ľudia. Budete sa diviť, on tu není. Ale dobre. Viete, kto bude prvý? Počkajte. Viete, chcete vedieť, kto je prvý? Tutururu! Budeme ďalej hodnotiť. Asi toho Steja. Špatný, lebo ja ho ani nekúkam celkom. Ľudia, je to môj názor, nie váš, takže nepíšte do komentárov mangonky. Creep. Prúmier. Pedro.
Tafe. Danny, kde je Danny? Tu je Danny. Nekúkam ho, ale preskúmavačky má dobre, takže najlepší. Preskúmavačky má dobre. Exploited. Průměr. Posledné vyberám youtuberov, lebo už ďalších nepoznám. Tu je Kazma. Hej, to je Kazma. Hodne špatný dav, neznášam Kazmu. To a Portyho, ja tu ešte veľa ich poznám. Portyho dal na celkem dobrý. Vitka, ja ich tu ešte veľa poznám, celkem dobrý. To som sa pomýlil trošku. Špatný. Ešte tu ich poznám. Marley, takže nadprúmier. Neviem proste. Ešte. Toho púl. Zabudol som, jak sa volá. Takže protprúmier. Ja už ani neviem rozprávať. Dám Top Geek. Toho poznám. Dám nadprúmier. Ja ho nechcem dať na celkem dobrý. Neznám. Ľudia, čus, keď dáte odber, ale